rozdiel tam je v tom, že jakoby CryEngine je pre FPS, jako pre shooter, to znamená, že tam je ta AIčka úplně jinak koncepčně postavená. Jakože ta AIčka žije krátkou dobu a prostě je úplně jedno, či má nějaké zložitější rozhodování, protože jako beží, někde ju zastrelí a prostě jako to je všetko, čo ta AIčka robí. Když to jako u nás je ten rozdíl, že prostě ta AIčka žije, může žít celou dobu té hry a musí to dávat zmysel. Prostě ona nemůže v polovičke, protože došly mi nápady, tak zomrem od hladu alebo něco podobného. Čože jako u těch FPS se počítá častokrát s tím, že ta AIčka musí umřít, aby ta hra prostě mohla progresovat. A prostě je to level od levelu. Prostě je to prostě mám level, alebo cutscéna, je to tunelovka. A u nás to prostě takto není. Ty RPG hry jsou úplně jinak postavené, jako čo sa týka trvania vůbec života tých postaviček, života tých NPCčok. A na to prostě ten Krajovský nebol postaven. My jsme přišli, keď jsme začali vlastně s Warhorsom, jako Matfiz začal spolupracovat, jako 2 roky dozadu, viac než 2 roky už možno, tak proto začínalo tak, že se něco v tom vyskúšal prostě z pohledu jako nějaké tej skôr akademické a umelé inteligencie. A prerastlo to do toho, že vlastně, keď prišla nějaká nová verzia toho engineu, tak my jsme si povedali, že tak jako urobíme si to vlastné, aby jsme to prostě mali viac pod kontrolou, protože nějaké věci sa nadizajnovali. No a my jsme hovorili, že to dáme tomu, jsme dlouho o tom diskutovali, že to nebude stačiť to, čo tam je. Prostě pre tie potreby, pre ten objem tej hry. Prostě keď je to skoro 9 km štvorcových a je tam prostě 400 postaviček, tak sa robili prostě testy, skúmal sa ten AI engine, ktorý tam je a prostě sa povedal, že jako tak, ako to je, sa to, dajme tomu, bude strašne ťažko produkovať v takom objeme. Prostě naprodukovať 400 postaviček alebo prostě akokoľvek počet väčší ako 100. Prostě zároveň, jak je to ťažké pre skriptérov, s nimi sme sa prostě jako bavili, že ako by to chceli tvoriť a prostě to, čo tam bolo, je super prostě pre tú FPS-ku, že prostě človek to je jednoduché, človek to pošle, ono to niečo zastrelí, alebo zomre to, alebo uteká to, keď tomu dopadne granát, ale u nás to je prostě skôr o tom, že tá NPCčka si prostě chodí a robí si svoje veci. A je to prostě úplně jiný koncept. Prostě vůbec například tu NPCčku nemusí zaujímat ten hráč jako taký, že prostě tak tam chodí tam nějaký hráč, koho to sere, že. Takže jako to je skôr ten náš prístup, že ten hráč je len jako ďalšia súčasť toho sveta, ktorá je ale ekvivalentná voči všetkým ostatním. Jako je trošku jako výnimočný nějakým způsobem, ale není to tak, že prostě všetky by prišiel hráč a všetci budú a teda všetci sa k nemu otočia, teda jak ti môžeme pomôcť, ale jako fakt by sme to chceli dostať do takého stavu, keď sa všetko podarí, že prostě ten hráč je len prostě ďalšia stafáž do toho sveta a prostě nebude sa k němu pristupovať nejak jako extrémně z pohľadu jako takého bežného, jo. Keď pôjde o príbeh, tak je to niečo iné, ale prostě pokiaľ ten hráč bude pobehovať len po svete a robiť jako denné veci, tak prostě je to len ďalší človek prostě široko ďaleko a prostě pokiaľ príde do hospody a niekomu vypije pivo, tak ten dotyčný sa na neho nasere, protože to sa normálne nerobí, ale prostě jako také veci sa nebude moc predbiehať prostě jako v obchode, alebo prostě keď v noci príde do obchodu, tak ten obchod tam bude zavretý, protože jako obchod v noci není otvorený, aj keď je to hráč. A keď hráč prostě někomu vleze do baráku, tak prostě jako a v noci to urobí, tak jako to není úplně normálna vec. Jako aj na to by, dajme tomu, ta NPCčka mohla reagovat, jako ne tak, že vyskočí z postela, bo jo, super, môžem ti dať quest, to by sme nechceli. A chceli by sme to prostě, aby sa to fakt chovalo tak, že prostě pokiaľ hráč sa bude chovať jako by som povedal, likvidátor toho sveta, tak prostě ten svet na něho bude tak reagovat, prostě, že sa mu bude snažiť, dajme tomu, v tom nejakým spôsobom zabrániť, alebo príde, s lukom príde jako na náměstí, tak to normálně není. Prostě člověk chodí s natiahnutým lukom a tak to měří okolo seba. Na čož, dajme tomu, ty NPCčky budou reagovat nějak. Čiže jako, chceli by sme to fakt urobiť tak a to ten CryEngine neúplně umožňoval, jako aby tam byla, dajme tomu, tak hlboká komplexita, to, čo chceme my. A my jsme si to prostě museli napísat celé. Mali jsme prostě na výber a asi radšej veci jako píšem sám. V zmysle jako, že je lepšie ako sa prehrabovať v niečom, čo nám neúplne vyhovuje, ako postaviť si niečo, čo nám bude vyhovovať a môžeme si to prostě priohnúť ako chceme. A keby sme to prostě potrebovali použiť aj niekde inde, tak prostě môžeme, pretože je to ako separované, je to dobre oddelené od celého ostatného engineu. A prostě sú tam aj iné technické prostě požiadavky. Máme hromadu jadier, ktoré potrebujeme využívať, prostě máme obrovský svet, ktorý potrebujeme počítať. A sú tam prostě veci, ktoré
sú veľký technický challenge, čiže na tie potrebujeme nad tým fakt veľkú kontrolu. A to prostě nejde urobiť v tom, čo tam bolo. Jako ten CryEngine na to není postavený, prostě není na to zameraný. Funguje to super, to funguje. V Crysise a podobných hrách, prostě jako, že to reaguje na toho hráče, prostě, ale doslova in medias res, prostě, že ta situace je a on prostě to oni strieľa, oni utekajú, strelajú po ňom a tak ďalej. Ale už by to horšie fungovalo, keby jako sa mali s ním ráno zdraviť na obed, prostě jako a večer sa s ním chodiť opíjať a podobne. Takže už na to by to nebolo dobré na postavení. A sú tam potom aj rôzne produkčné problémy, že my na to potrebujeme postaviť nástroje, protože ta produkce je jako viac zameraná, dajme tomu aj na tú AIčku, ako dajme tomu u Cryteku, kde prostě jako u CryEngineu a podobných hier, tak u Crysisu a podobných hier, kde vlastně je úplně jedno, že dvaja vojaci sa prostě budú chovať rovnako, len dajme tomu s nějakým posunom v čase. A u nás je to ale Franta a Pepa. A Franta má jiné záľuby jako Pepa. A Frantovi Pepa prebral manželku, protože hráč mu k tomu nějak dopomohol a už tam prostě jako vznikají takéto zložité věci, které jako možno tam budou, pokud se nám to všechno podarí jako úspěšně dorobit. Ale tam prostě ta zložitost toho světa úplně jiná. Prostě tam vojak číslo 1, vojak číslo 2, no, tak zabijem jednoho alebo druhého a ten druhý nad tým nebude plakat, že? Ale keď prostě Pepa jde do hospody a s Frantom je tam prostě hráva tam karty a teraz my prostě Frantu dáme tomu zabijeme, protože hráč je zlý a zabije ho, tak prostě Pepa tam bude sedět a prostě nezačne hrať karty prostě s prázdným miestom. Ale my napríklad zoženeme iného hráča, alebo prostě jako hrá na tie karty, alebo dáme tomu vôbec nebude hrať tie karty. Dajme tomu, dá si viac pív a tým pádom sa opije, pretože sa bude nudiť. A domov poje dlhšie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ako toto by sme chceli, prostě, aby ten svet bol taký plastický, dynamický, prostě jako na druhou stranu je to strašný challenge v tom, že sa to môže na strašne veľa veciach posrať. Že? Jako prostě pokud hráč pozabíja celú dedinu, tak jako čo s tým, no, jako, a já prostě blbý. Ale jo, a jako klasická střelačka, tam jsou se úplně jiné problémy, protože ono, pokud člověk chce, aby se, jako i ty klasické střelačky, tam jsou ty problémy úplně jiného razenia. Jako, a tak, jako to aktuálně funguje v střelačkách, jsou prostě skôr také, že ty NPCčky prostě běží k tomu hráčovi a hráč ich prostě len kosí a ty taký najlepší príklady, čo som videl teraz, čo je posledný Killzone, tak tam je most. A ty NPCčky priběhají k hráčovi, prostě na vzdělnost 5 metrů a běží po tom mostě v zástupe doslova. Ten hráč tam má prostě talent to kosí, jak to chodí. A oni tam prostě uměrají a padají jeden po druhom. A prostě je to jako strašná zábava. A jako tam se dá taktizovat, tam se prostě dá spolupracovat, prostě dá se například před tým hráčem ukrývat. Dá se jako například urobiť léčku, je velký problém. A urobiť na hráča léčku, jako že by ty AIčky si prostě fakt na něho počkali někde. A ještě k tomu by to urobili tak, aby to pre toho hráča to bylo zábavné. Jakože v realitě to je také, že keď člověk pôjde po lese, tak asi keď ho 4 prostě jako napadnou, tak to nedá. Čiže jako zase to musí být z jiného pohledu vyvážené, prostě ty NPCčky se musí chovat tak, aby tomu hráčovi to neúplně pokazili tu hru. Čož prostě musí mu dát tu výhodu, ale zároveň to nesmí vyzerať úplně stupidně. Že běží po mostě a nechají se zastřelit, že aha, tak má zastrel, tak super, já mám krásnou animaci, jak padám mrtvý, prostě tuto, ale prostě jako je to stupidné, prostě keď člověk s puškou běží prostě jako na metrovou vzdialenost, len preto, aby byl krásně vidět ten model a ta animace. Takový postavičky u nás to je skôr akoby, no za to volá NPCčka jako non-player charakter, ale u nás jako je také to, platí, že všetko je postavička, všetko jako NPCčko, alebo skôr všetko má umelou inteligenciu. My sa snažíme cpat tú umelou inteligenciu do strašne veľa vecí, pretože má to je nějaký produkční dôvod, ale ten technický dôvod, alebo ten skôr návrhový dôvod je ten, že zvieratá sú rovnako prostě tiež nejaké postavičky. Sice jako, dajme tomu, sú hlúpejšie, alebo nepotrebujeme, aby to zviera fungovalo takým spôsobom, že prostě jako tomu hráčovi bude dávať questy, alebo bude s ním viesť dialógy, alebo niečo podobného. Ale napríklad to zviera tiež v noci, prostě zviera, ktoré funguje v noci, to takového hráč uvidí v noci, protože prostě to zviera, dajme tomu, má opačný denný cyklus jako normálne zviera, alebo jako denné zviera. Zase keď máme napríklad ovce, tak tie v noci budú chrápať, že prostě jako budú v ohrade a tam budú spať.
A jako není to len ako postavičky, ktoré žijú, ale vlastne to úlohou našou je prostě robiť celý ten svet. Prostě jako snažiť sa oživiť ten svet a dať mu zmysel. Prostě aby to nebolo len postavičky, ktoré postávajú niekde, prostě zevlujú v hospode, alebo prostě chodia takto hore dole po námestí. Pretože jako v momente, keď sa hráč začne jako rýpať do toho sveta, tak zrazu uvidí, že ta postavička nerobí nič iné, len prostě ide také účko hore dole po tom svete. Sice to vyzerá super, keď sa postaví na to námestie a vidí, jak všetky tie postavičky chodia hore dole, ale keď tam zostane stáť 5 minút a pozerá, tak prostě sa deje furt tá istá scéna. Alebo keď si pozrie nejakú inú hru, tak keď sa človek len zahladí fakt na pozadie tej hry, tak vidí, dajme tomu, že oni furt opakujú tú istú animáciu. Ono to vyzerá krásne, keď to človek preletí pohľadom, ale keď sa na to začne chvíľku pozerať, tak zrazu to pozadie toho sveta je furt to isté. A to by sme prostě nechceli. A to sa týka zvierat, to sa týka prostě aj dajme tomu hráča, a to sa týka postavičiek, ako aj týka sa to dajme tomu tých oblastí alebo celkovo toho sveta ako takého. Třeba počasí. No, určite, tak proste pokiaľ dajme tomu bude príklad, že začne pršať, tak ľudia moc nechodia na pole, pretože v tom rozbahnenom poli sa to ako hodne blbo ako sa ako okopáva, že? Alebo prostě nechodia do lesa loviť v noci, pretože ono síce dneska to ide, ale v minulosti prostě v momente, keď zhaslo svetlo, tak nebolo vidieť na krok, že? A aby niekto sa poneveral po lese s lukom v noci, že ako bez baterky, to je na prd a vtedy baterky neboli. Takže jako člověk zase a všetci chrápu doma v noci, že? Až na pár teda individuí, které robí jiné věci, ale jako, a to bychom prostě chceli. To je prostě jako, a to není len jako postavičky a není to len zvěrata, je to prostě aj questy. Prostě ty tiež vyžadujú nějakou inteligenciu. Prostě pokud hráč urobí nějakou kravinu, tak ten quest by to jako pravděpodobně mal poznat. Prostě keď hráč zabije nějakou významnou postavičku, tak ten quest to musí poznat. Ale keď hráč zabije svojho parťáka, tak to asi není úplně dobré. A to isté, jako, jak máme ty různé jiné věci, jako oblasti, prostě predmety, to má všetko nějakou inteligenciu, prostě něco to so sebou nesie, nějakou informáciu. A je to schopné, prostě dajme tomu, či už hráčovi, alebo jiným NPCčkám prostě dávat hinty. A doslova až jako hodně velké kusy inteligencie, které tam ten skripter ukryje. A jako ta postavička si to jako vyžádá od toho objektu, dáme tomu, jak se používá ten objekt. Vlastně ten NPC to tomu nemusí vůbec poznat, nemusí to vědět, protože těch objektů je kvantilion vo světě, různých. A teraz jako príde dáme tomu Motike a Motike povie, ja sa používam takou animáciu a robím tohle so mnou môžeš robiť, tohle so mnou nemôžeš robiť. A tým pádom prostě jako všetko všade má inteligenciu, všetko si nějakým způsobem může žiť. A to není ani objekt, to je skôr akoby tá dekompozícia logiky toho, ako sa to má chovať, akoby u nás prekladá, alebo skôr sa akoby tá myšlienka toho, čo sa má diať, prostě skriptery dávajú do stromov. Prostě jako skladajú nejaké krabičky do nejakej štruktúry, ktorá vyzerá ako strom. Je to prostě nejaká hierarchická štruktúra a jednotlivé krabičky prostě znamenajú rôzne veci a skladá sa to doslova ako Lego. Čo oni prostě jako, dajme tomu, prostě zapájajú tam do tých stromov rôzne krabičky a tie znamenajú, dajme tomu, choď na ryby, choď robiť tohle, choď robiť tamto. A dajme tomu v prípade, že deje sa niečo, tak urob tohle, alebo urob tohle. A je to o hodně zložitejšie teda, ale jako ta základná myšlienka je, že ono to je nějaký, jako by som povedal, rozhodovací predpis. Jako nějaký, to není tak algoritmus, ten algoritmus z toho vyplýva. To je prostě, že príklad prejdí 10 bodov, je prostě krabička, která postupně dostává ty body od někaďal z nějaké interné paměti a prostě chodí po tých bodoch. A keď například jej to v polovici zmeníme, že zahodíme nějaký bod, tak ona například to zmení a jde někam jinam. Ona dostane nějaké prostě pole a tých vecí ona prostě ide jedno po druhom a keď ne, tak dokáže to nějak adaptívne reagovať a tomu zmeníme nějaký stav, že má začať utekať. Takže je to například voják na patrole, chodí prostě okolo nějakých hradieb a teraz pokiaľ sa začne rozhodněvat, tak on se prostě rozbehne, mu to zrušíme celé, rozbehne se domů a něco podobného. Čiže jako to není úplně, že by to byl jako nějaký algoritmus. Ty algoritmy jsou v hloubke pod tým, prostě, které riešia navigaci, které prostě riešia vyhýbanie sa veciam, které riešia nějakou komunikáciu, prostě jako to jsou ty AIčkové algoritmy, ale nad tým je prostě celé postavené nějaký jazyk, který je vlastně viac menej vizuální
kedy vlastne tí naši skriptéri ako definujú to chovanie pomocou nejakej vizualizovateľnej štruktúry. To znamená, že oni na tom pekne vidia, proste, že to teraz je v krabičke, že sa to pohybuje a zároveň je to v krabičke, že to niečo počíta a celé to vidia proste ako hromadu obrázkov, ktoré nejakým spôsobom menia tie svoje stavy a nejak to putuje po tom strome rozhodovaní, proste nejak to pláva v tom mozku tej NPCčky. S grafikmi prekvapilo spolupracovať napríklad najmenej, pretože vlastne s grafikmi skôr ako skriptéri spolupracujú. Keď im povedia, že potrebujú niečo, nejaké asety, nejaké animace, aby mohli dajme tomu niečo zrealizovať. A my skôr spolupracujeme ako s dizajnermi, a so skriptérmi, ktorí nám vlastne hovoria, čo chcú, potrebujú, alebo čoho by chceli dosiahnuť. A my im napríklad vysvetlíme, jak to majú dosiahnuť pomocou toho mechanizmu, a ten je dostatočne ako hodne obecne navrhnutý, takže ako je to viac menej programovací jazyk, ale vizuálne. No a potom so všetkými ostatnými, proste s kombatom, s ľuďmi od RPGčka, proste od koní, od nástrojov, proste úplne so všetkými, pretože ten AI systém vlastne, keď je to celý svet, vlastne každý do toho kecá. Každý od toho niečo potrebuje, pretože v konečnom dôsledku sú to tie postavičky, ktoré sa hýbu. A ľudia potrebujú, aby dajme tomu správne kombatili, alebo ako aby na ne vplývali RPG staty. Proste ako všetci do toho nejakým spôsobom dávajú nejaké požiadavky a my sa snažíme každému niečo splniť. Proste, že tam je treba tohle, treba to previazať s dialogovým systémom tak, aby to fungovalo. Pretože dialogový systém je separé. Treba to prepojiť, dajme tomu, s animačným systémom nejak, alebo treba to prepojiť s inventárom, aby tá NPCčka vedela, čo nosí a čo má v rukách, čo má akoby v inventári a vedela to nejakým spôsobom k tomu pristupovať, používať to. Proste toto všetko. A to sú vlastne všetky systémy, tak nejak ako, ne, že to AIčko, že by to prepájalo, ale skôr nejakým spôsobom sa k tomuto AIčko dostáva. Proste, pretože tie postavičky využívajú všetko. A keďže hráč je tiež len postavička, ktorú vlastne len hráč riadi, nejaký ako reakcie z nej riadi, tak aj hráč je pre nás NPCčko. A tým pádom proste ako my potrebujeme všetko a všetko tak nejak vplýva na nás. Takže úplne so všetkými. Asi fakt najmenej intenzívne s animátormi a grafikmi, ako, pretože od nich my nič nepotrebujeme. Od nich skôr fakt potrebujú skriptéri, ktorí povedia ako, a teraz chceme, aby pekne lovil ryby. A to musí vyzerať takhle. Ale zase oni nám dávajú požiadavky napríklad na to, jak to má fungovať, aby to fungovalo správne v animačnom systéme. A na to sa tiež tá AIčka musí nejakým spôsobom, alebo skôr ten mechanizmus sa musí byť schopný prispôsobiť. Čiže to je všetci so všetkými. No to určite, to proste pokiaľ ten dizajn je taký, že to akoby inhibuje tú NPCčku, tak ako ten dizajn sa musí zmeniť. Napríklad, že tá NPCčka není schopná prejsť cez prach, pretože ten prach je síce ako hezký, ale je vysoký a ona engineovo cez to neurobí krok, tak proste tak sa to musí zmeniť. Ale ako my zase musíme tiež, ako je to také vyrovnávanie, proste oni potrebujú niečo, my potrebujeme niečo a proste snažíme sa si vyhovieť, aby to vyzeralo dobre a zároveň, aby tá AIčka v tom bola schopná fungovať. Dizajnéri toho levelu, pretože dizajnujú aj tú AIčku, tak proste ako musia tomu rozumieť ako hodne, aj koncepčne, aby boli schopní tie nástroje využívať tak, aby to bolo efektívne, aby proste nerobili veci, ktoré zožerú strašne času, zožerú strašne výkonu, pretože budú prehľadávať blbie alebo niečo podobného, alebo budú posielať NPCčku niekam úplne špatne. Kone, ako, čo sa týka koní, tak my vlastne, pre nás je koň ďalšia NPCčka, proste ako každá iná, len má 4 nohy. A my vlastne s koňom interagujeme len tak, že pokiaľ hráč potrebuje niečo s koňom, tak ten koň má tiež nejakú AIčku a dajme tomu hráč mu dáva príkazy. Ale koňa zo zákona zodpovedajú skôr iní ľudia, tak aký bude zážitok z koňa. My koňa len tak nejak riadíme, kam sa má hýbať. Akože mu hovoríme, dajme tomu hráč povie preskoč tohle, alebo proste hráč tým ide dopredu, tak ten koň dostáva nejakú informáciu, alebo keď hráč ho zavolá, tak ten koň proste ako príde za tým hráčom a aby sa zrealizovalo to, že za tým hráčom fakt príde. Že to není proste, že koň zostane stáť niekde na pastvine, ale proste, že sa fakt zobere a príde za tým hráčom a že za ním príde rozumne. Že to není proste, že by nenašiel cestu alebo niečo podobného.